priatelia, tuning zraz v Trnave. Tento tomu dá. TTčko Audinka. Daj tomu, čekuj to. Čekuj to, čekuj. Poctivý kandel. A gumy, joj. Ty kokos. No tak toto. Koľkokrát sa vám stane, že zapnete a vypnete telefón? Teda no, že máte telefón a nefunguje vám na ňom kamera kvôli tomu, že je prehriatý. Zaujímavé.
potom jazdí na elektrických bicykloch a dúfa, že to pomôže. Výkur tomu! Frajer! Posnažil sa. A však si videl ten výraz tvára, on tak... Že šlape to, jede to, kope to. Peter sa rozhodol, že ideme niečo točiť, tak som požičal statív. Jak vždy, že? Taká popopo pitrojská. Peter, ale reálne, no však ja viem, on má dobré videa. Počúvaj, čo ideme točiť, povedz. Nebudeš to mať na stabilné. Na stabilné to je zlé, a keď ti chytím ja ten stat... Popopo Peter. Keď to na nervy. Nehaj si poradiť. Čakaj, tento... Nehaj si poradiť. To je človek. Hen tam sú kontajnery. Ježiš, to bude dobré. Je to Peter, není to Peter. Ide točiť, nejde točiť. Napíšte do komentáru. Akcia. A jak to mám, ale? On to dá. Čo? Čo si fotím po balkónoch? Ty, alebo jeden z vás. A čo sme fotili na balkóne? Ja neviem, čo ste fotili. A nemôžeme? To by si mal ty vedeť, ne? No však, môžeme... Priamy príklad toho, že ľudia nemajú radi youtuberov. Tak, tak. A s čím máte točíme problém? Točíme zrovna o tom video. Ja nemám problém s ničím, ale ty nemal problém. No a to normálne vybehnete takto z balkóna a začnete ľuďom nadávať? Toto je verejné priestor. Tak. Skúšal, že natočím. Koho? Na čo hráš? Ja sa nehrám na nič, mňa by zaujímalo, na čo sa hráte vy. Ja som kľudný, láska, dobre? Ja som absolútne kľudný, pane. Nemôžem. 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 Poďte dole a vyriešime si to, keď chcete niečo diskutovať. Ja nebudem na vás húčať na balkón. Poďte dole a vyriešime si to ako ľudia. Lebo toto není absolútne normálne. Že... A kedy som... A aj keď mu poviem, tak čo? A čo? Pokračuj. Pokračuj, Peter. Mega toxic. Pozdravte do videa. Priatelia, aspoň vidíte, ako sa ľudia ostatní správajú človeku, ktorého vidia len s kamerou. Nájdete video na Petrovom kanáli o tom, nebudem k tomu ja nič viac hovoriť. Tam je cyklochodník na druhej strane. Ďalší problém, vyťahneš kameru a máš problém. Človek ide s kamerou von a... Končíme toto video, lebo to nedopadne dobre. Majte sa, vegetujte. Instagram je v popise, Petrové video. Asi ešte nebude vonku, lebo ja to chcem zostrihať čo najskôr kvôli tomu tuning zrazu. Majte sa, čaute, v dobrom, nažívajte a riešte konflikty s chladnou hlavou, keď to ide.